Dávaj ďalšiu, neheď. Tu ešte... Ktorú takú najväčšiu necháme. A tu dáme heď. A tu už je ryby otvorená? Že by vyliahnutá? Nie, ešte nie. Že by už? Ju roztrhl, lebo tu je taký bíle. Nie, nemôže byť ešte. Dobre. Čakaj. Tento tu naľavo úplne. Tu malú. Ale jak šumne pachne med. Ktoré larvy. Koľko larví tam sú. Toto necháme. Toto daj naľavo. Toto. Som tam tu. Alebo môžem dáme obidva už. Bo tam sú dva na tamtom rabíku. Tak píše, že tak dva nechať. To mi stačí, bo keď sa vyliadnú naraz všetky, tak sa môžu zás vyrojiť. Aha. Rozumiem to, ne?